Tak, dnešné stretnutie bolo pre mňa prvé. Pripravoval som sa na neho celkom dobre, aj keď bol som po antibiotikách, tak vedel som, že jednoducho musíme zabrať. Vedeli sme, že predošlý zápas proti Banskej Bystrici Prešov dosť ich potrapil, takže vedeli sme, že nepríde slabé mužstvo, nič sme nechali na náhodu, čoho výsledkom bola aj prvá tretina, kedy sme ich prestrieľali a jednoznačne herne prehrali 6-0. Potom už samozrejme pri takýchto zápasoch už troška opadne, už si začne robiť trocha svojho, ukázať sa aj pred fanúšikmi, ktorí ďakujem, že prišli. A takto nás podporili vlastne prvýkrát od vzniku techniky. Naozaj fakt ďakujem, že prišli a verím, že podporíme príchod fanúšikov na ďalšie zápasy takýmito skvelými výkonmi, ako sme mali dneska. A z toho zápasu tá tretia tretina už bola z nášho hľadiska ideálna. Musíme sa z toho poučiť, nesmieme zaspať proste na lavrínoch, ako sa hovorí, a makať celý zápas. No, boli sme tam 4-5, točili sme to, takže v tom by nemal byť problém, sily nám neodišli. Takže jedine na psychike zapracovať trocha viacej disciplíny. Ty jsi z Košic, takže si určitě do Prešova nemáš daleko. Měl jsi tam nějaké kamarády? A mal som Samo Hrimňák, veľký rival, už od malička spolu sme vlastne vyrastali v Hase Košice a veľmi som sa tešil na zápas proti nemu, pretože sme sa naťahovali a vždy to bolo po súbojoch 1-1. Musím sa priznať, že som bol pred týmto zápasom nervózny, keďže budem hrať proti svojim, povedzme, dosť blízkym krajanom, pretože Košice a Prešov to sú vlastne ako jedno mesto. Napichnú sa. Takže naozaj som si užil tento zápas.